Vážení priatelia, v rámci nášho pravidelného cyklu, ktorý sme symbolicky nazvali Predstavujeme vám nášho hostia a v ktorom vás pravidelne oboznamujeme s významnými osobnostiami našej vedy, dovolte mi, aby som vám dnes predstavil docenta Štefana Vincúra, kandidáta vied. To je prosím on. Vážený súdruh docent, dovolte mi teraz, aby som vám predstavil našich televíznych divákov. Sú to Arpád Gašparík, Trenčianská 7, Antónia Vozárová, Podlipná 18, Virologický ústav Slovenskej akadémie vied, to je kolektív, Svetoslav Farkaš, Prievidza, sídlisko 147/A a tak ďalej. Napokon nebudem tu vymenúvať všetkých 1 132 918, prosím, prepáčte, 919, gratulujem, televíznych koncesionárov. Hádam bude stačiť, keď vám predstavím takú reprezentatívnu vzorku našich televíznych divákov a síce z rázovitej podtatranskej obce Výgľašky. Je to týchto 921 šťastných majiteľov televíznych príjimačov. Ján Krpuľa, popisné číslo 1, Štefan Krpuľa, popisné číslo 2, Ján Krpuľa Bôbik, popisné číslo 3. Ján Krpuľa Štiebik, popisné číslo 4. Ján Krpuľa Anička, popisné číslo... Prepáčte, zvoní telefón. Áno, prosím. Ja som vedel, súdruh šéfredaktor. Dobrý deň. Áno, prosím, súdruh šéfredaktor. Prosím. Aha, že nemenovať? No, ale veď ja som chcel len tu na súdruhovi... aké je vaše ctené meno? Štefan Krpuľa, totiž Štefan Vincúr. Súdruhovi Vincúrovi som tu chcel predstaviť televíznych divá. Ako? Ja aj nepredstavovať, súdruh šéfredaktor. Áno, rozumiem, nepredstavovať. Áno. Ako? No veď minule to bola len jedna jediná rota pohraničnej stráže. Jaj, viem, tá nešťastná Spartakiáda. No áno, ten prenos, to máte pravdu, trval 26 hodín. Áno, nepretržite. Áno. Aha, áno, ja sa polepším, sľubujem. Súdruh šéfredaktor, máte moje slovo. Polepším sa, áno, sľubujem, áno. Ja nešťastný, do čerta. No na čo som sa to učil teraz naspamäť celé? 1 127, to je strašné toto. A vy čo tu chcete? Ja som docent Vincúr. Ja, docent Vincúr, počkajte, ja som ako vypadol, to je tá beseda. Ako vedro? Vincúr. Hej, samozrejme, áno, predstavujeme vám nášho hostia. Tak vítam v našom štúdiu súdra docenta Štefana Vincúra. Dovolte mi, aby som vám predstavil našich televíznych divákov. Sú to predovšetkým... Pardon, späť. Takto by som to... Súdruh, docent, dovolte mi, aby som vám nepredstavil našich televíznych divákov, pretože naši televízni diváci sú nepredstaviteľní. A teraz... Tak čo už s týmito papiermi? Súdruh šéfredaktor, môžem improvizovať? No, výborné. Aj, pôjde to aj bez papierov, neboj sa, Vincúr. Tak ako, cigaru? Chceš? Ďakujem, ja nefajčím. Ty len piješ, čo? Vincúrisko. Ja ani nepijem. Nepiješ? A čo si ty za vtáka? Dovoľte, aby som sa predstavil. Moment, Vincúr. Môžeš. Som docent Vincúr a pracujem v podniku pre skúmanie hĺbkovej psychológie športových hier. To ma nezaujíma. Čo je to za podnik? Je to podnik pre skúmanie hĺbkovej tak hej, no tak ale ten podnik je národný. No pochopiteľne. No veď preto, lebo inak... Ja uvidíš. Moment, prečo zvoní? Veď som nikoho nemenoval. Haló? Súdruh šéfredaktor? No veď ale som... Jaj, ako? Jaj, zdvorilejšie. Ja som na to úplne zabudol. Áno, samozrejme, hej. Veď to mám v letore, súdruh šéfredaktor. Áno, zdvorilejšie, rozumiem. Môžete sa spoľahnúť, hej. Súdruh docent. Chcete kávičku? Nie? Alebo nejaký zákusok? Nebudete si páčiť? Ja som veľmi zdvorilý človek. Položím som vám zatiaľ takúto otázku. Cítite sa tu dobre? Hej, svetlo stačí. Nemám ísť natrhať kvetinky? Nie. Súdruh docent, keby ste našim televíznym divákom mohli povedať dačo o náplni, jednak čiastkovej a jednak celkovej náplni vašej práce. Už veľmi rád, napokon nie je to nejaké tajomstvo. Nechcete si poležať? Nie, ďakujem. Prosím.
V našom podniku sa zaoberáme hĺbkovou psychológiou človeka pohybujúceho sa vo svete športu. Konkrétne ide o športové disciplíny, ktoré tvoria základné odvetvia našej telovýchovy. Je to týchto 49 športových disciplín. Futbal, hokej, volejbal. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Nebudeme predsa vymenúvať všetkých 49 športových disciplín však. No a keby ste nám povedali niečo o výsledkoch vašej práce. Už teda ja konkrétne. Áno, radšej také konkréta. Fakta. Práve som chcel konkrétne. Ja konkrétne mám na starosti špeciálnu vednú disciplínu a síce výskum športovej zdvorilosti. Áno, áno. A o výsledkoch, keby ste mohli niečo našim televíznym, nebudem menovať, nebojte sa, súčasť. O výsledkoch. No, tak veľmi rád. Najprv by som všeobecne. No tak ja by som bol radšej, keby ste radšej konkrétne, lebo ja vám jednu takú zavali. Ja to som si hovoril tak sám pre seba. Veľmi zdvorilý človek som, súdruh docent. Nech sa páči, prosím. No tak potom konkrétne. Pozrite sa, súdruh redaktor. Každý športovec je motivovaný predovšetkým túžbou po víťazstve. Však v tejto túžbe po víťazstve podlieha športovec rôznym nezdravým emóciám, rôznej agresivite, nenávisti k súperovi a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Vôľa po víťazstve spôsobuje, že športovec sa snaží toto víťazstvo dosiahnuť aj často nedovoleným spôsobom. A tu začína práve naša mravčia práca. My sa usilujeme eliminovať tieto vlastnosti u našich športovcov na maximálne možnú mieru. A akým spôsobom, že vám skáčem do reči? Už spôsoby sú v podstate dva. Najprv to skúšame po dobrom. Vysvetľujeme športovcom, že základným východiskovým bodom každého športového súperenia by mala byť radosť z prehry. Jedným slovom usilujeme sa im nahovoriť, že vyhrať je hanba. A darí sa vám to? Nie. Ale my sa nevzdávame však. Však bodaj by ste sa vzdali, hneď vám zrušia ten váš ústav. Ja to som si sám pre seba prepáčil, ja som veľmi stvorilý človek. Pardon. Ako sa vám to napríklad darí presvedčiť takého bežca, aby bežal pomalšie? Som veľmi rád, že ste spomenuli, súdruh redaktor, práve tento príklad. Beh je veľmi tvrdý oriešok v našom úsilí. Pozrite sa. Normálny človek predsa väčšinou leží, sedí, na najvýšak chodí. Ak má človek bežať, musí mať na to už čertovsky vážne dôvody. To znamená, že ho musí niekto naháňať. Človeka teda do behu ženie strach. Nuž a my sa práve usilujeme našim športovcom vysvetliť, že sa ničoho nemusia báť, pretože ich nikto nenaháňa. Takže nemusia bežať do cieľa o zlom krky, ale môžu pomaly doklusať komótne bez zbytočného pachtenia. Dosiahli sme v tomto úsilí už niekoľko veľmi prenikavých výsledkov. Ak dovolíte, mohol by som konkrétne. Áno, áno, samozrejme. Moment. Môžete, menujte, ako je. Tak predovšetkým veľmi talentovaný adept Mikulica. Á, to je on. Tuto, prosím, hej, to je on. Mikulica, ktorý bežal 100 metrov za krásnych 17 minút 48 sekúnd. A prehral. Veľmi talentovaný, opakujem, chlapec. Ďalej tu mám ešte niekoľko krásnych výsledkov z posledného športového zápolenia v našom stredisku. Adept Turianik, skok do diaľky 3,5 cm. Bohužiaľ s prešľapom, takže sa nezarátáva. Potom je tu veľmi talentovaný adept Šimčisko, ktorý vyštartoval v behu na 10 000 metrov v marci. Za koľko? A ešte nedobehol. Sme veľmi zvedaví, ako sa bude držať v maratóne. Pozdravujeme ho na trati. Áno. A čo dievčatá? Dievčatá dosiahli krásne výsledky vo veľmi vzrušujúcom a dramatickom finále vo vrhu guľov žien. Keď adeptka Pauříková z Očovej hodila 2,5 cm a zdalo sa, že ju už nikto nemôže prekonať. No, do guliarského kruhu postavila sa Mesárošová z Jičína, hodila guľu opačným smerom a prehrala. Bravo, Mesárošová. Skutočne radostné výsledky, súdruh docent. Určite z takýchto adeptov a adeptiek máte veľkú radosť. Tešíme sa, že tak krásne reprezentujú našu ustanovizeň. Nuž, ale na druhej strane im neustále zdôrazňujeme, aby nezaspali na Vavrínoch, pretože pravda môžu prísť mladší, pomalší pretekári a bude posláv. Áno, no z vašich predošlých slov
adeptov, mi je jasné, že niektorí adepti sa ešte nevedia tešiť z prehry však, nevedia vychutnať tú prehru. Čo s takýmito nespratníkmi? No bohužiaľ nájdu sa aj takí, ku každému si napokon nájdeme individuálny prístup, napokon hĺbková psychológia dokáže diviť, to by ste nevedeli skutočne. Adept, ktorý sa nevie udržať na úzde a v preteku zvíťazí, stáva sa čiernou ovcou v kolektíve. 3 dni sa s ním nikto nerozpráva a 2 týždne dostáva len suchú stravu. Správne. Musíme niekedy siahnuť, pravda, že aj k ostrejším trestom. Neviem, či poznáte prípad Pujda. Pujda. Nie, Pujda sa nezdržal a vyhral v behu na 3000 metrov prekážok. Hneď na to musel celé odpoludnie za trest stáť vo vodnej priekope na jednej nohe, zatiaľ čo ostatní adepti stáli okolo neho a zasypávali ho hanlivými výkrikmi, napríklad fuj, štréber, hamba ti Pujda a tak ďalej. Vari najtvrdší trest stihol adepta Čabu po víťazstve v hode diskom, ktorý musel obehnúť za trest celý štadión 2-krát. Vo fakírkach, samozrejme. Prepáčte, že vám skáčem do reči. Čo sú to fakírky? Fakírky sú špeciálne upravené tretry. S klincami dovnútra. A verte, súdruh redaktor, že tento trest mal svoj výchovný účinok. V zápätí na to bol Čaba v behu na 800 metrov ďaleko posledný. A čo kolektívne športy? Aké tam používate metódy? Už pozrite sa. V kolektívnych športoch bojujeme predovšetkým proti stádovitosti. Proti anonymite. Napríklad vo futbale. Vo futbale sme zrušili dresy. Ako teda futbalisti sú? Nie celkom. Nie každé mužstvo, ale každý hráč má svoj dres. Zvláštny však. Takto sa výtržníci už nemajú ďalej možnosť schovávať za kolektív a v neposlednom rade tým dochádza k veľmi zaujímavým, novým herným situáciám. Vo futbale, pravda, veľmi záleží na rozhodcoch. Našťastie nám vychádzajú ústrety. Po seba menšom faule sa musia hráči vyobímať, vyboskávať, spoločne sa odfotografovať. Vymenia si medzi sebou dresy, niektorí aj adresy, ktorí si chcú dopisovať, pravda? Po tvrdších zákrokoch navyše ešte si hráči na znak úcty vymenia medzi sebou trenírky. Ak dá hráč gól do súperovej brány, musí okamžite všetkých na kolenách odprosiť a brankárovi musí kúpiť zmrzlinu. Vlastný gól naproti tomu sa cení veľmi vysoko. My sme tomu kedysi hanlivému pojmu vlastenec vrátili pôvodný, ušľachtilý zmysel. Ja by som vás, vážený súdruh docent, počúval aj do rána, ale ja už naozaj nevládzem. Vážení televízni diváci, dovolte, Mesárošová prišla za mnou a povedala, ja by som rada hodila oštekom 2 cm. Kandidátom vie. Keď budeš zároveň trénovať sa lúčim aj po s 2 vami, týždňoch, vážení televízni to diváci. stiahneš na 1,5 cm. Konkrétne a menovite. Ale musíš trénovať, Mesárošová. Tak to predsa nejde. Trenčianska Minule 7, 3 cm. Antónia Pozárová, Zvolenská 18, každý hodí. Biologický ústav Slovenskej akadémie Dobre, môžete vied, zapiť, no a je to kolektív však centimetr. pozaspávali. Centimetr. Dovidenia.